Akože len keby, že moc funíš, tak je to lepšie, že nebude to zachytávať úplne, že všetko. No ja by som chcel úplne každú sérku, že úplne, že... To je verkámo. Sa zadrhávať. Ja si to dám na peru, ak budeme benchovať. To je, vieš, že ja som došiel do fitka a mne hovorí taký oný, že dôležité je si dobre chytiť činku. Vieš, na čo sú tu tieto čary? Presne na to. Že ty si musíš dať, že minimálne maliček, môžeš aj neprsty, a že začni maličkom a keď budeš staršie viacej cvičiť, tak budeš oddaľovať. Tak som začal som takto, mal som že 55 kg a benchoval som takto. No, to je ideálne. Potom keby náhodou dnes Danco nejde najviac kilo, tak má výhovorku, lebo sťahoval a je že najvernostnejší zákazník IKEA tam spal. Takže teraz není úplne, že jeho CNS-ka v múde na to úplne benchovať. Ja som si teraz prešiel takým životným obdobím, trošku zmena životná. So starou 30 rokov za mesiac, no. Minimálne. A dostal som ponuku spoluprácu s IKEA. Tak som sa tam rovno presťahoval, lebo som tam bol asi, že každý deň. V sklade spí. Ale akože IKEA je ešte na tom dobré, ale ja som chodil, že aj každý deň, že do Hormachu. V Hormachu, Braško, sú takí ľudia, že došiel som a že potrebujem nejaký šrob. Došiel som odfotený, presne mierka, všetko, že tento šrob potrebujem. A došiel som za prvým challenge, čo som videl a ten ma poslal o uličku ďalej, že tam sú presne na to ľudia. Chceš? No, že tam sú presne na to ľudia. Tak som došiel tam za tými ľuďmi, oni povedali, že mám ísť ešte o 2 uličky, že tam sú šroby, že tam niekto bude. Tak som tam išiel, ukázal som tomu čalovi šrob a on mi povedal, že poďte so mnou, došiel k tej stene, tam je tá lavička, boli šroby, proste, že takto celá stena šrobov a on, že tam sú. Takže ja som tam bol, že 15 minút a proste čamal mi takto z takéto diaľky povedal, jak tá lavička, že tam sú. Tak ja som došiel k tej onej a hľadal som tam ďalších 15 minút, lebo oni nevedia proste poradiť. Lebo tam sedia mrochty pojebané. Mne sa najviac ľúbia tie stroje, čo tam sú, čo absolútne netuším, že na čo to je. Hej. Že to vyzerá prísne, vieš, že vieš tým postavať kokotiny. Akože to, hej, to sa aj mne ľúbi, len neviem, vôbec, akože polovica, že na čo je. A stojí to, že 1,5 milióna. No ináč, no, to je ďalšia vec. Ale hlavne, kamo, že idem narovno. Že nemám jednu ruku už inak, to je... Tomu ver. Aj na videu tá tyčka ide, že úplne, že súmerne hore. Môžeš povedať, že si bol totálne krivý, jak... Krivý ako kot. Jak havarovaný stĺp. Je to tvrdé. Kundy. Toto keby mám základ, že bytovky stavať nejako, tak nedávam betón, ale tieto bandaže. SBD bandaže. Jo. Lebo akože cítim, že by išlo, ale nechcem to pokúšať hneď, prvý tréning za 2 mesiace. Pomaličky. To je inak podľa mňa dosť podstatná vec, že ľudia, ktorí sú po zranení alebo po nejakej fázi, kedy necvičia, alebo majú nejakú dlhšiu prestávku, tak strašne veľa ľudí a detí sa do toho nerozbehne. Ponáhľajú sa, no. Ponáhľa, že ide prvý tréning, najebe si, neviem, akú pumpu, len nech má grám kofeínu a potom to tak vyzerá, že sú vyflešovaní hneď prvý tréning, dojdú domov a nevedia, že žijú. Takže ľudia, svalová pamäť je reálna a vrátite sa veľmi rýchlo po zranení alebo po nejakej pauze. Stačí byť trpezlivý a nemusíte prvý tréning robiť maximálky, lebo sa maximálne tak zraníte. Takže radšej trénujte svaly ako ego, lebo sa vám to neoplatí. Presne tak. To je ono. Ja som teraz videl takých chalanov na TikToku, že to sú nejakí noví, takí dvaja, mladí. A že neviem, jak sa volajú, ale že hovoril tomu druhému, že dneska fitko, že dáme si pretréningovku u mňa a poďme cvičiť, že po 3 týždňoch, že mali tiež nejakú pauzu, že niekde boli na nejakých táboroch, či čo to. A že dáme poriadny tréning a strašne si dáme do tela a proste mali tam prestri, ak si tam dali 8 skúp nejakého pre-workoutu. To je pičovina, no. Dobrá, ty kokos. Kamo, ja mám pocit, že... Tá 140. Čo?
To musí ísť tá 140. Kámo, ja mám pocit, že ja keď som hoci kde inde, jak v Mošoni, tak ja sa neviem tak nastaviť, jak keby, ja neviem, že proste tam sa dám do takého mostíka dobrého a... Tam je ešte širšia lavička? Ja neviem, čím to je, ale proste ak som tam, tak ja si lahnem a cítim sa úplne po piči a tu si akéby, že stále mám vysoko lopatky. Keby niekto nevedel, tak síce máme 30 rokov, ale ideme bakalára robiť. Ja už mám kokot skoro dôchodok a... Filip si ide robiť teraz pilotný kurz. Pilotný kurz. Hnané I sa je hnané rovnako hnacie. Kto vie, o čom hovorím, tak napíšte. Aj tak neviem, aj keď si mi tu vysvetlil, že čo to znamená, takže... Ja neviem, či som ti to dobre vôbec vysvetlil, vieš? Poď. To je ono. Poď posledných 6. 5. posledná. Vieš čo, dám tých 135 po 3. Ideš to dokončiť? No, nech mám program. Nech to nerobím ako kot. Jak nič. Ježiš, keď vidím toto, jak teraz cvičíme a že sme zadýchaní, tak sa teším na 12. V škole, že započtí. Čo ti jebe? A keby náhodou niekto máte podobný problém ako ja, čo som mal so stabilizáciou lopatky pri benči alebo niečo, tak určite to neignorujte a necvičte cez to, pretože prejdú 3-4 roky a potom ten problém sa vám bude vracať naspäť veľmi ťažko. Takže netreba sa o seba starať len tak, že chcete byť silný a vyzerať dobre, ale treba sa aj starať o seba z nejakého toho funkčného hľadiska, lebo sa vám to určite vráti a vyplatí. Takže Filip vám natočí jeho polhodinovú rozcvičku. Polhodinovú rozcvičku, pri ktorej sa spotím ty kokot viac, jak pri tréningu. Ale fakt treba sa o seba starať, pretože keď budete deadliftovať napríklad takto, alebo benchovať takto, jak som ja benchoval, že s jedným lakťom úplne inak, 5-6 rokov, tak naozaj je to dosť ťažké vrátiť naspäť. A sú to fakt, že nepríjemné rozcvičky aj tréningy na to, takže určite sa o seba staráte aj z tohto pohľadu. Však ja som chodil na flat, že 48-čky v rajke som hádzal a potom som išiel, že 24-ky, takto pomaly, lakte za seba som si spojil. Však ja si to pamätám. A potom, keď som chcel zase začať teraz, že silovo, teda vlastne tak, jak by som mal, tak som bol slabý ako kot. Však to sme aj s Arianom rozoberali vo videu, že akože Mike Israel je akože v niektorých veciach dobrý, ale není kámo dobré akože to všetko to info, čo dáva von. A ľudia to zistiu reálne, že to je na piču. Takže sa vraciam k tomuto výbušnému. My sme mali taký uchop, že bol taký zaoblený a ešte kámo, že pogumovaný. Tak teraz si predstav, že do zaobleného, pogumovaného a ešte tam, kámo, tam by si bol, že týždeň. Takže sú, že po piči, kámo. A hlavne podľa mňa to vydrží, kokot. Kým to normálne, že nerozstrihneš nožničkami, tak ti to bude držať. Poď, dávaj. Tri, poď. To je ona. Ale to podľa mňa malo zhľadnutia kvôli Teovi. Lebo Teo mal obzvlášť malé lítka. Teo, počuješ? Jediný úspech nášho Rilka bol kvôli tebe, lebo máš najmenšie lítka, kámo, v Európe. Presne tak. Čím si išiel? Piče, teraz si to pozriem hore niekde pri obede. A sebavedomie je mínus. Zadrhne sa teraz Teo. Zadrhne sa trešťou pečeňou. Ježiš, zaskipeme snowboard. Teo, ak donese žasti trešťou pečenie,
To je obed na každom výlete, že trešťa pečeň a neviem, aké orgány ešte žere. Liver King. Ale kámo, on mi raz ukazoval tie mikronutrienty, že vieš, koľko to má, ja že... viem, že omegy a kámo, takéto... a Dčko, že kámo, čavo si dá že 2 trešte pečenie a má, že D3, kámo, že na 6 mesiacov. Že čo je proste celoplošný, že deficit u ľudí, že D3, tak Teo normálne, ty koko, to je preto deficit, lebo Teo má všetky one Dčka a omegy v sebe z treščej pečení. Ak vy jete tiež niečo takéhoto nezvyčajného druhu, tak napíšte, čo to je, lebo pre Tea to je, že trešťa pečeň. A je to dosť halúz, akože má to peknú vôňu, by som povedal. No ja by som to vôňa nenazval, ale akože dajme tomu. Chudák to ani není. Dostal, ale to náskal. Čak áno, áno. Ale tak vieš, problém je, že tie stroje vyrábajú ľudia, čo nevedia cvičiť a posilky vlastne tiež ľudia, čo nevedia cvičiť a proste... Potom, ale kámo, tá postel musí byť, že extrém tam ísť cvičiť. Taký zrzavý, no. Povedávaj. To je ono. To je ono, poďme. Comeback. A keď cvičíte napríklad, že lateral raises alebo lítka, tak to, že to je menší sval, vôbec neznamená, že musíte ísť veľa opakovaní, že 10 a plus a podobne, len preto, lebo sú to, že lateral raises. Je to taký istý sval ako každý iný. Ak pojete 5 do 8 opakovaní a neboli vás pri tom žiadny klb, tak určite choďte 5 až do 8 ako na každý iný sval. Není to vôbec nejaký zázračným spôsobom iný sval, že musíte ísť viac opakovaní, aby to pálilo a podobné kokotiny. Takže cvičte aj bočné ramená, aj lítka, takisto ako každý iný sval. 5 do 8 opakovaní, ak by vás náhodou, že bolel ramenný klb alebo niečo, to je jediný dôvod, prečo môžete ísť menej kilo a radšej viac opakovaní. Ešte čau ti dojde, že lateral raises, tak to chodím kámo po 15. 4 po 15, lebo je malý sval. Aby to pálilo. Áno, no. Ale že ono to sú také veci, ktoré akože v tomto svete sa dajú vysvetliť tým mladým, ale že staršia generácia, ona ťa, to není šanca. No, čakám aj v TikTokových komentároch, keď mi niekto napíše niečo a vidím, že akože úplný tatkovec a čo nám napísal, že... Vtedy je na tie deadlifty, čo si tam že ten edit, čo si mal na Reelsku, no? A on ten ti napísal, áno, že není umenie to, ono je ty kokot, akoby do piče. Hej, len vieš, ja neviem, že proste tí starší ľudia to nevedia tak keby pochopiť, že to akože nebolo o tom, že teraz by som tu jebal na schvál na zem, vieš, že... Proste, ja neviem. Alebo však ono je hento, čo som dal s Teom čo to bolo? To s tými lítkami, tak jeden čavo napísal, že cvičíš hodinu hrudník, že cvič hodinu lítka. A ja som mu napísal, že bráško, že na hrudník mám 4 série, že to mám tak do 15 minút. To ti napísal niekto? Napísal, že hodinu cvičíš hrudník, tak hodinu cvič lítka a uvidíš, jak narastú. Že hodinu cvič lítka. A nejaký kámo 50. Jaký akože má zmysel viazať sval na nejaký čas? Není jedno, akože to je úplne zbytočné, že cvičiť nejaký Bráško, lítka musíš cvičiť 60 minút, všetko pod 60 minút je pičovina. Že teraz sa nejdeme hrať proste, že musíš ísť, že 2 série do 8, ale musíš ísť, že dve série presne pod hodinu. To je normálne vyskúmané, hej, že lítka musíte cvičiť hodinu, všetko pod 60 minút je proste na piču. Musíte sa potrhať, musí sa prekrviť, napumpovať a to je, takto porastiete najlepšie, to ako určite. Áno. To je cesta. Ale niektorí ľudia tomu veria, vieš, to je tá halus. Aj zase škola, systém, zase to je naše jedlá, obedy, to bude brutálka. raňajky, družba inak, to bude štáda družba. To bude heavy ako kokodole. Však to sa rozpadne.
Poď ďalej. To je ona. To je ona. Zo 48 na flat som išiel, že 30, 26, 20, že čo ti jebe. Však presne to je to. Však to si pamätáš tedy, čo som bol slabý ako kot, kámo. My sme išli cvičiť, išli sme jednoručky a ja som si hodil 40-ky a ja som išiel, že 24-ky. 12 kokos a Filip, že malý chlapec. 24-ky. 24-ky, ja som sa trápil, ty kokot. To bolo strašné. Bolo, no. Si pamätám a to je, jak som ešte šikanoval, že proste, že daj si trošku viac alebo niečo, ale vidíš. Áno, však musel som si tým prejsť asi. Aspoň viem lepšie odporučiť niekomu, nech to narobí. No, a to bolo dobré obdobie. My si neviem predstaviť, keď sme došli do fitka, že dneska bude popičí tréning všetko a proste Čavo si dal, že 22. Warm-up mal 12. Čo ti jebe, keď teraz tak poviem, že už teraz vieš, že benchuje 140 alebo tak, že ideme, čo sme minulé išli tie benche, no. Že proste obidva sme išli, že cez 130 a potom si spomeniem na to, že jednoručky 22. No. Kamo, tie 22 alebo 24 by som teraz na lateráli 1-2 možno dal. A vtedy som to išiel na cecky. No. Keď robíte nejaký cvik prvýkrát, alebo ho znovu robíte, že ste ho nejaký čas nerobili a vraciate sa k tomu, a to, že rapidne máte nárast z týždňa na týždeň, tak to neznamená, že ste tak zosilnili, ale to čisto len znamená to, že vaša CNS sa adaptovala na ten pohyb, čo znamená, že nie je to o tom, že zaradíte nejaký cvik a dvíhate napríklad 20 kg zrazu o týždeň 30 až 40. Není to o tom, že tak rýchlo silniete, len vaša centrálna nervová sústava sa naučila ten pohyb a prispôsobila sa mu. Chápeš? Ja si to nemyslím. Každý môže mať názor, takže to akceptujem, bracho. A ja akceptujem svoj názor. Ja chcem byť transka, kámo. Nie, však áno, pravda. Ja chcem byť transka. Čo si byť transka? Aha. Zas? Zas? Kámo, ja chcem byť, že transka a vrátiť sa naspäť potom. Ale však ty už si išiel zo ženy na muža a teraz chceš dať naspäť? Z muža na ženu naspäť. Ale kámo, ten kokot, čo mi odjebali, takže vraj dali zamraziť, že hoci kedy môžem dať refund. Hej? No jasné, že môžem si ho dať naspäť. No, zamrazili a že proste, že mi vrátia love a že mi vrátia aj pohlavie, no. Tak ťa zoberieme odtiaľto tam, pôjdeme? Poďme. Posledná séria dnes je jak žena. Poďme. Teraz polka ľudí unfollow, lebo si dovolil niečo povedať na LGBTQ, AB, DC, CG, A, Faith, EFI. Dobre. Teraz mi roztrhalo, kámo, že plúca. Až keď to človeka spoznáš, tak treba, chápeš, si robiť názor. Kámo, my sme celkom, že múdri chalani, aj pekní do piče, aj svalnatí. Halus. Že sme sa narodili jak polobohovia, ne? Že superior. Ja som sa narodil dvakrát. Lebo ja som najprv umrel, potom som sa narodil. Ja som znovu zrodený aniel. Znovu zrodený jak Fénix, Reborn. Dobre. Solid. Ideme na kramare.
Keď máte niekto problém, že máte jednu stranu silnejšiu ako druhú, keď máte niekto tiež jednu stranu silnejšiu ako ja, tak určite to nezanedbajte tak, že budete cvičiť bilaterálne, teda s oboma rukami stále naraz. Ak robíte niečo napríklad na biceps obojručne a cítite, že jedna strana vládze oveľa viac, tak nebude na škodu, ak si zaradíte niekedy aj unilaterálne cviky, teda s jednou rukou a vždy začínajte tou slabšou stranou. Nikdy nechcete ešte viac zosilňovať silnejšiu stranu, lebo to nikdy nedobehnete. Vždy začínajte slabšou stranou a už keď budú narovnako, vtedy to môžete striedať, že ak idete dve série, jednu začnete pravou, druhú ľavou, ale kým ten bod príde, vždy začínajte slabšou stranou a nie silnejšou. Tak ty vyzeráš, kámo, jak Leonardo DiCaprio, keby bol 3-krát krajší. Tu. No to právo ti to stále vyzerá, že to hádžeš. No, lebo to tak aj je. To je ono. Že ono proste, ja neviem, a nemôžem chodiť, že tu pojem 20 a tu pojem 40. Musím to nejako vyrovnať. No pozri na jeho lítka. Ty kokos, jaké ono. Ty lítka, kámo. To je piči. To sú že delobuchy, ty kokot. Toto keby vidíš. Čo ti jebe? Ty si odišiel domov. A toto je to, vieš, ja mám s Teom taký, ne že beef, ale to je taký náš vzťah, ľúbostný. Ja viem. Že ja ho furt spomeniem alebo niečo, vieš, s nejakou pičovinou. Ale fakt, toto keby vidíš, ťa odjebe. A lítka, čo ti dáva? To sú, kámo, tak to som nevidel. To je strach, ty dlho. Poď, dávaj. To je ono. Teraz si predstav ich 4. 4 cviky a 4 série. Ty kokot. Kamo, ja som niekedy išiel 4 benče, 4 incline benče, 4 decline benče a rozpašky nakoniec. Áno. A 3 cviky na triceps a cvičil som 3,5 hodiny vo fitcampe. Čo ti jebe? A tak začínal každý podľa mňa, po takomto tréningu, no jasné, podľa mňa určite. Môžete to vedieť. Ale ja som napríklad ešte po takomto tréningu rozmýšľal, že či to je dosť. No. Že či kokos, že či nedám ešte niečo, vieš. Kokos, že ja nenarastiem z tohto.